Takže zdravím vás, banda rybárska. Vylosovali sme si číslo miesto 9B. Toto je náš flek. Uvidíme, miesto vyzerá byť zatiaľ super. Vedľa nás ďaleko nikoho. Uvidíme, či sa nám bude dariť. Držte palce, vyzerá to na pekný flek. Takže ešte raz, držte palce a budeme informovať. Máme kontakt. No. Poď Tomino, poď zobrať. Nech máme kontakt. Je to malé, ale je to kontakt s rybou konečne. Dobre. Len o teba. Môžeš ísť celý do vody. Brutálne. No chlapci. Počkaj. Ale aj tak je to dobré. Naberte si kýbel najväčší, čo máte. Ja mám 10 litrový, kto chce? Čo ti jebe? Aj bojoval Fotky a potom dáme oblievačku. No, pozerajte, dočkaj tabulku, dočka sa nám takto. Tak ju daj, presne. Tak. Je to tam. Máte to. Takže Charkov 2025 a druhý prekonali osobáti! Tak pekný, chlapci moji! Fantázia! Králi druhýkrát. Omaliť pies, to už nie je. Je to tam. Díkes. Jak sa škerí, to sa teší. Ešte krásne jege. Pešák. Nech ide pekne. Tiež ďalší. Na zdravie. Na zdravie. Je to tam. Bočka nebola? Bola predtým. To bola už jazula predtým. Nádhera. Nech si vás obľúbil. Ešte raz budem rád, ešte raz ťa uvidím, ešte raz. Máš to dosť oblečenia? Tam.